Ahojte. Želám vám príjemný deň. Ja som Sonia Puček-Balážová a som redaktorka časopisu Slnečko. Časopis Slnečko patrí medzi legendárne časopisy. Je na svete už takmer 100 rokov. Určite si ho budú pamätať vaši starí rodičia, vaši rodičia. Stačí sa ich len opýtať. Je to umelecko-literárny časopis a je vo svojej podstate vlastne veľkým unikátom, ak nie celosvetovým, tak určite celoeurópskym, nakoľko nie je veľa časopisov, ktoré spájajú literatúru a umenie do jedného celku. My sa teda v Slnečku snažíme odprezentovať najmä slovenských tvorcov a tvorkyne, čo sa nám vlastne darí už od začiatku, že vlastne nepreberáme nejaké texty alebo ilustrácie zo zahraničia, ale naozaj, že vyberáme to najlepšie aj zo slovenských spisovateľov a spisovateľiek, ale aj zo slovenských ilustrátorov a ilustrátoriek. Vychádzame počas celého školského roka. Môžete si nás dokonca predplatiť do celého sveta, naozaj s našim distribútorom sa dá dohodnúť na čomkoľvek. My sme si teraz pre vás pripravili jednu takú menšiu úlohu. Ja vám vlastne prečítam ukážku z nášho aprílového čísla, kde sme oslovili slovenských autorov, nech nám napíšu krátky príbeh. Zadanie bolo úplne jednoduché. Dali sme im, že nech je to krátky príbeh, dali sme im rozsah, že nech je to na 500 znakov, s tým, že každý jeden príbeh sa musí začínať jednou vetou, že 1. aprílového dňa po oblohe plávali farebné oblaky. A my sme takto oslovili 6 tvorcov a tvorkyň a oni nám napísali príbehy. Ja vám teraz prečítam 2 z nich a následne vám dám nejakú úlohu. Takže, prvý príbeh napísala Zuzana Štelbaská. Špajza plná oblakov. 1. aprílového dňa po oblohe plávali farebné oblaky. Šaňo, už je to tu, zvolala Marinka. Šaňo rýchlo vytiahol z komory špajle a rebrík, oprel ho o strechu a vybehol až nahor. Priprav sudy, nakázal Marinke. Šaňo na špajle namotával oblaky všetkých farieb, vôni a chutí, ružovo-lupeňové, hnedo-šampiňónové, modro-čučorietkové, bielo-snehové, červeno-paradajkové. Pred chalupou sa tiahol dlhočízný rad záujemcov o oblačnú vatu. Šaňo motal, Marinka predávala. Už sa teším na budúci apríl, šepol večer Šaňo unavene. Marinka s plnou špajzou farebných oblakov len spokojne prikývla. Ďalší príbeh napísala Tereza Oľhová. Všetko naopak. 1. aprílového dňa po oblohe plávali farebné oblaky. Ema si priala, aby nemusela ísť do školy. Keď sa zbadala v zrkadle, zvýskla. Som dospelá! Obliekla si najkrajšie šaty z maminej skrine a obula červené topánky na opätku. Cestou do práce si kúpila kapučíno. Pena bola síce mliečna, ale káva pod ňou horká. Nasypala do nej 3 vrecúška cukru a potom dôležito prešla na klopkajúcich opätkoch do banky. Celý deň kopírovala, podpisovala dokumenty a zdravila klientov. Večer v topánkach omínali nohy a cítila sa osamelo. Vonku sa rozpršalo. Vyzula sa a skákala do kaluží. Na večeru si upiekla palacinky a vypila teplé kakao. Byť dospelákom je riadna nuda, pomyslela si, keď si lepila leukoplastom otlaky na zničených petách a pozerala na farebnú oblohu. Priala si, aby bola opäť dieťaťom. Takto nám teda napísali slovenskí autori a autorky krátke príbehy. A ja by som bola veľmi rada, kebyže teraz napíšete nejaký príbeh, ktorý by začínal presne rovnakou vetou, a teda 1. aprílového dňa po oblohe plávali farebné oblaky. Ak
sa vám náhodou, že nechce teraz písať, že nemáte náladu, nemáte možno, že nejaký nápad, tak vám odporúčam zobrať si ceruzku a papier a začať si kresliť tie farebné oblaky a pravdepodobne sa vám tam nejaký príbeh zjaví. Uvidíte. Možno, že tie oblaky budú vyzerať ako oblaky, možno budú vyzerať ako zvieratka, to je naozaj úplne na vás. Mám ešte pre vás jednu takú prázdninovú inšpiráciu, ktorú sme si pripravili tohto posledného čísla slniečka. Nazvali sme si ju letnou olympiádou a dali sme ju dokopy s projektom Prečítané leto. Takže teraz počúvajte, možno, že vás na niečo inšpirujeme. Nevšedná letná olympiáda. V lete sa budú konať v Paríži olympijské hry. My sme si pre teba pripravili trochu inú olympiádu, knižnú. Aby si sa jej zúčastnil, nemusíš chodiť ani do Francúzska, ani do gréckej Olympie. Stačí sa stretnúť pri knihe. Tu je krátky zoznam, ktorý ti pomôže nájsť odvahu spraviť si z tohto leta prečítané leto. Poprvé, vyber si obľúbenú knihu a prečítaj si ju znova. Po druhé, vezmi si knihu von. Schovaj sa do tieňa a ponor sa do knižného príbehu. Je úplne v poriadku čítať si sám na mieste, ktoré máš rád. A kto vie, možno sa k tebe niekto pridá a vytvoríte čitateľský klub. Po tretie, nos si knihu všade so sebou. Nech je kniha tvojim verným spoločníkom. Po štvrté, navštív knižnicu v tvojom okolí. Objavovať nové miesta a nové knihy nikdy nie je na škodu. Po piate, vyber si z poličky hrubšiu knihu. Daj si ju na hlavu a bez jej pridržania prejdi aspoň 10 metrov. Vzdialenosť postupne predĺžuj. Beh s knižkou na hlave by mal byť olympijskou disciplínou. Letná knižná olympiáda nemá porazených. Každá prečítaná kniha je výhra a preto sa smelo pustíte do čítania. Ja vám odporúčam prečítať si aj toto naše slniečko, ale hlavne vám prajem, aby vám slniečko naozaj svietilo nad hlavami počas celého leta, aj vlastne, aby ste si zapamätali, že po každej búrke tak či tak vyjde slniečko. Takže želám vám krásne letné dni. Ak by ste si chceli slniečko predplatiť, určite sa nám ozvite, nemáme s tým žiadny problém. A užite si a veľa čítajte a veľa si kreslite a veľa si vymýšľajte. Ahojte!